Priatelia, dnes hovorím o sile komunity a o tom, ako je dôležité podporovať tých, ktorí to najviac potrebujú. Lebo pravá sila sa nemeria tým, ako vysoko dokážeme vyletieť, ale tým, ako nízko dokážeme stiahnuť, aby sme pomohli iným povstať. V našich životoch sa stretávame s ľuďmi, ktorí zapasia s problémami, o ktorých často ani netušíme. Môže to byť strach, samota, finančné ťažkosti alebo len pocit, že ich nikto nepočuje. A práve my môžeme byť tým hlasom, tou rukou, tým svetlom, ktoré im ukáže, že nie sú sami. Komunita, ktorá si pomáha, je silnejšia ako tá, ktorá zabúda. Tak dnes sa pozrime okolo seba. Je tam niekto, komu môžeme podať pomocnú ruku? Niekomu, kto potrebuje slovo, povzbudzenie, úsmev, alebo len vedomie, že ho niekto vníma. A povedzme si, dnes budem tou osobou, ktorá podporí, ktorá zdvihne niekoho zo zeme a ukáže mu, že je dôležitý. Pretože keď pomáhame iným rastieme aj my sami. A práve v tom je skrytá skutočná sila komunity. Jednote v láske, prijatí, schopnosti vidieť a cítiť potreby druhých. Tak dnes buďme tými, ktorí šíria nádej, láskavosť a silu. Buďme tými, ktorí sa neboja podať ruku, otvoriť srdce a povedať: tu som, počúvam, rozumiem. Spolu môžeme vytvoriť svet, kde sa každý cíti prijatý a milovaný. Svet, kde nikto nezostane bez podpory a bez nádeje.